Stále neúnavne bojuje, Jendek medzi kruží čaká na prihrávku. Pekararo, Bačík, ešte si chce zlepšiť svoju pozíciu a dáva gól! Dnes tomu išiel jednoznačne naproti, ako som hovoril. Tradičná biliardová partia domáceho tímu. Jendek to poslal na Pekarára, ten videl obrovskú otvorenú diaľnicu na ľavom krídle, no a Bačík ako skúsený harcovník položil si jedného z Banskobystričanov, vyhnal Rabčana z brány a poza jeho opustený chrbát. Na opačnej strane Kudrna kombinuje s Jeskelenenom a z Volenčania z ničoho nič udreli a vyhrávajú o 2 góly. Volenčania sa dostali do následnej kontraakcie. Kudrna puk potiahol do útočného pásma. Spätnou backendovou prihrávkou našiel Jesklenena, ktorý ten puk pretlačil medzi telom Durného a jeho ľavou žrtkou. Beleriu, Baptist. To ale nemal na zakončenie. Naopak môže z toho byť breaková príležitosť pre Petra Kalaboša. A Kalaboš strieľal Slabovkový gól. 15 sekúnd pred koncom je to Žilina, ktorá odskakuje do vedenia 5-4. Rozprávali sme o tom v predzápasovom štúdiu a hovorili sme o tom, že Žilina strelila viac gólov v oslabení ako Dukla v presilovke a tu vidíme dôvod, že prečo Peter Galamboš jednoznačne veľmi pekne jednou rukou vypichol puk pri kombinácii Trenčína v okolí modrej čiary.